Dnes sa spoločne pozrieme na LEGO dopravné lietadlo Douglas DC-3 Pan Am, ktoré patrí do leteckej tematiky spolu so setmi ako Concorde či Shuttle Carrier. DC-3 je ikonické lietadlo z raných čias medzinárodnej leteckej dopravy a táto verzia nesie značku Pan Am, leteckej spoločnosti, ktorá zohrala kľúčovú úlohu vo vývoji diaľkového komerčného lietania v 30. rokoch 20. storočia. Tak sa pozrime, čo tento set skutočne ponúka. Ešte skôr, než sa dostaneme k samotnému lietadlu Douglas, musíme sa porozprávať o 4 minifigúrkach, ktoré pôsobia ako trochu nečakaný bonus. A úprimne, jeden z hlavných dôvodov, prečo som si tento set zaobstaral. Úroveň detailov je na nich naozaj skvelá. A začneme kapitánom. Jeho dizajn naozaj vyzerá výborne. Príjemným prekvapením je jemná potlač na rukách a veľmi dobre spracovaná prílotná čiapka, ktorá celú postavu pekne dotvára. Potom tu máme palubný personál, ktorý reprezentuje rôzne éry histórie leteckej spoločnosti. Najprv je tu letuška v štýle 30. rokov s detailnou potlačou nôh a klasickým klobúčikom. Ďalej nasleduje letuška zo 70. rokov, opäť s podlačou nôh a novou kombináciou vlasov a klobúka, ktorá pôsobí sviežo v porovnaní s predchádzajúcimi LEGO dizajnami. Nakoniec tu máme stevarda v uniforme z 80. rokov, ktorý pekne uzatvára celú zostavu. A bohužiaľ, len jedna minifigúrka má dvojitú potlač tváre. Celkovo sú tieto minifigúrky skvelé a určite si viem predstaviť, že si časom dokúpim ďalšie torsá. Zatiaľ nie sú dostupné na Pick a Brick, takže Bricklink bude pravdepodobne lepšia a asi aj lacnejšia voľba. Rád by som si takto vyskladal kompletnú posádku pre moje LEGO mesto. Súčasťou setu je aj malý výstavný stojan, ktorý je veľmi praktický, pretože umožňuje minifigúrky prehľadne vystaviť namiesto toho, aby boli roztrúsené. Dominantou je veľké potlačené logo Pan Am na okrúhlom dieliku 6x6, ktorú celú prezentáciu pekne zjednocuje. Ešte predtým, než sa dostaneme k samotnému lietadlu, pozrime sa na stojan. Ten obsahuje potlačený diel 6x6 s množstvom informácií, podobne ako sme videli pri sete Concorde, ale aj pri ďalších leteckých či lodných modeloch. Umiestnenie a odoberanie lietadla využíva rovnaký montážny systém ako Concorde, čo je veľmi príjemné vidieť. Pôsobí to pevne a premyslene, najmä v porovnaní s minuloročným setom, kde bol mechanizmus stojana o niečo nemotornejší. Je pekné vidieť, že sa LEGO poučuje z vlastných chýb. Samotný stojan je navyše veľmi podobný štýlu Concordu, čo mi vôbec neprekáža. Práve naopak, keď ich položíte vedľa seba, ešte viac to zvýrazní, že patria do rovnakej výstavnej série, vďaka čomu celá zbierka pôsobí jednotnejšie a ucelenejšie. A teraz sa presuňme k samotnému DC-3 Douglas Classic Airliner. Úprimne, mám z toho setu pomerne zmiešané pocity, ale začnem pozitívami. Lietadlo je v skutočnosti pomerne veľké a celkový dizajn je v poriadku. Ak ste ešte nikdy nestavali LEGO Icon z lietadla, pravdepodobne na vás tento set zapôsobí. Avšak, ak už vlastníte ďalšie dve lietadlá z tejto série, začnete si všímať veľa podobností a úprimne to môže pôsobiť trocha opakovane. Dokonca miestami až lenivo z pohľadu dizajnu. Aj samotný stavebný proces je veľmi podobný minuloročnému Boeingu, ale k tomu sa ešte vrátim neskôr. Samotné lietadlo vyzerá z väčšiny uhlov dobre, no problém prichádza pri nose. Ten trpí podobným nedostatkom ako Boeing z minulého roka. Pôsobí príliš divne a neprepája sa plynulo so zvyškom lietadla. Čelné sklo je ale potlačené, čo je určite bonus. A horný panel sa dá odoňať a odhalí tak mikrointeriér. Nie je to mierka pre minifigúrky, ale na svoje spracovanie je pomerne detailný. Zo spodnej strany vidno senzory pre vietor, zatiaľ čo vrchná časť obsahuje ďalšie meracie prvky. Smerom k trupu možno zdvihnúť ďalší panel, ktorý odhalí ďalšiu časť interiéru. Hoci na mojom kuse táto časť úplne nesedí a mierne sa dvíha, čo je trochu otravné. Privítal by som ďalší uchytovací bod vzadu. Vo vnútri nájdeme peknú kombináciu tmavo-červenej a pieskovo-modrej farebnej schémy sedadiel s bielými opierkami hlav, čo vytvára dobrý kontrast. A tieto sedačky sa dajú aj polohovať. Bohužiaľ viditeľný je otvor v podlahe, kde sa nachádza mechanizmus podvozku, čo uberá na čistote spracovania. Toto mohlo byť lepšie vyriešené. Smerom dozadu sa nachádzajú ďalšie detaily interiéru,
vrátane skrytej toalety, no táto časť je po úplnom zostavení modelu neprístupná. Z vonkajšej strany potešia potlačené Pan-Am dieliky na oboch stranách a dobre spracované priehľadné okná. Modrá farebná schéma je síce trochu nezvyčajná, no nakoniec funguje prekvapivo dobre. A nachádza sa tu aj nenápadné označenie núdzového východu. V zadnej časti sa opäť objavuje Pan-Am branding, podobne ako na stojane, čo pekne spája celý vizuálny štýl. Funkčne sa tu však už nič výrazné nenachádza, ale rozpätie krídiel je pôsobivé, približne 76 cm. Samotné krídla sú dobre postavené, no chýba tu akýkoľvek funkčný prvok. Absencia pohyblivých klapiek pôsobí ako menšie opomenutie, no na druhej strane vrtule sú výborne spracované a dokážu sa otáčať, čo je príjemný detail. Na spodnej strane krídiel sú viditeľné niektoré invertované dieliky, čo oceňujem, ale bolo by lepšie, keby sa tento detail rozprestieral po celej dĺžke krídiel a nie len v oblasti trupu. Pri pohľade z dola je viditeľné modré technik ozubené koliesko, ktoré slúži na vysúvanie podvozku. Chápem, že niekomu sa nemusí páčiť táto farba, no mne osobne neprekáža. Aspoň je jasne vidieť, že ide o funkčný mechanizmus. Funguje spoľahlivo, ale pokiaľ je všetko správne zarovnané a tento systém je pomerne jednoduchý v porovnaní s inými LEGO lietadlami. Nevýhodou však je, že technik prvky sú viditeľné aj pri zasunutom alebo vysunutom podvozku, čo mierne narúša čistý vzhľad modelu. Zadné malé koliesko je súčasťou podvozku, no bohužiaľ nie je zasúvateľné. Tento set aktuálne stojí približne 225 € alebo 5400 korún na oficiálnej LEGO stránke a obsahuje 1903 dielikov spolu so 4 minifigúrkami. Len pre upresnenie, toto video nie je sponzorované spoločnosťou LEGO Group. Ak však zvažujete o kúpe tohto setu na oficiálnej LEGO stránke alebo úprimne čohokoľvek zalozi, veľmi by som ocenil, ak použijete affiliate odkazy v popise. Je to malá vec, ale reálne pomáha podporiť môj kanál a umožňuje v pokračovaní vytváraní takéhoto obsahu, takže vopred ďakujem. V krabici nájdete jeden návod na zostavenie a hneď na začiatku vás privíta pár strán PMM nostalgie, ktorá okamžite nastaví atmosféru celého modelu. Veľmi oceňujem, že tu nie sú žiadne nálepky. Počas stavania navyše návod pridáva aj zaujímavé fakty a historické informácie o lietadle Douglas, ale aj o spoločnosti Pan-Am, čo robí celý proces ešte pútavejším. V balení nájdeme 14 očíslovaných vrecúšok a celá stavba trvá približne 3 hodiny pri pokojnom tempe. Popravde je stavanie celkom monotónne, miestami sa tu niečo aj opakuje a štruktúra procesu bude pôsobiť povedome každému, kto staval minuloročný Boeing, pretože postup je veľmi podobný. Nachádza sa tu aj menšie množstvo technik dielov, no nie je to nič komplikované. Ale niektoré kroky však môžu byť trocha nepraktické, najmä pre ľudí s väčšími prstami. Ale tu a tam sa objavujú aj zaujímavé stavebné techniky. Celkovo nie som z tohto modelu úplne nadšený, ale aj tak možno skončím s druhým kusom, pretože si viem predstaviť, ako dobre budú vyzerať po vybudovaní legiska v mojom LEGO meste. Ako som spomínal na začiatku videa, určite si plánujem dokúpiť viac minifigúrok, pretože sa mi naozaj veľmi páčia. Úprimne, nie som si ani istý, či by som si tento set kúpil bez nich. Pre mňa boli jednoznačne najväčším lákadlom tohto setu. Keď ho porovnám s ďalšími dvoma LEGO lietadlami v sérii, stále si myslím, že Concorde je na prvom mieste, nasledovaný týmto setom. Ale to je len môj názor. A teraz ma zaujíma ten váš. Súhlasíte so mnou? Alebo to vidíte inak? Dajte mi to vedieť v komentároch. A ako vždy, ak sa vám táto recenzia páčila a chcete vidieť viac LEGO obsahu, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a zvážiť použitie affiliate odkazov pri nákupe akýchkoľvek LEGO produktov. Ďakujem za sledovanie, dovidenia na budúce a hlavne príjemné skladanie.